za hmlou hustou, takže by sa dala krájať a dosť možné, že ešte ďalej je rybníček zeleníček. Cez deň je celkom obyčajný, ale sotva ho večer prikrie čierno-čierna tma, začnú sa tam diať podivuhodné veci. Najprv to vo vode zažblnká, pod brehom zakunká a v trsti zas hrkne, vo vrbe pukne a až potom sa objaví trsteniarik. Je to malý neposedník, zvedavý ako opička a tak už nedočkavo vyzerá, až sa na hladine zatrblieta prvá hviezdička. Hovorí si trsteniarik. Hviezdny orol a okolo neho nejaké podozrivé hemženie. Určite preháňa baránky. A to by sme sa teda pozreli. Že sa nehambíš. Ty orol. No prosím, no. A nehambí sa. Cs. Čo sa rozutekávate, vy hlúpe baránky? A ty? Ty čo neutekáš? Ja som, prosím, Vendelín a neutekám preto, že mi nedá zvedavosť. Pane, čo to robíte? Čo robím? Robím, čo môžem, ale hlavne vám letím na pomoc. Nám už nikto nepomôže. Orol je rýchlejší, väčší a silnejší. Len či aj chytrejší, vieš? S dovolením. A teraz pekne do radu, jeden za druhým. Namočím vás do nočnej černe. Tak. Tak, ty tiež? Tak, a teraz budete, ako by ste neboli. A ja tiež. Nehľadám, ako hľadám. Nech sa dívam, ako sa dívam, vidím, že nič nevidím. Ale sme ho napálili, čo? Ach, Vendelín jeden, rýchlo sa zasa schovaj. Aj. To je, no áno, Vendelín. Vendelín všetko prezradil. Teraz už môžeme pustiť dažďovú sprchu. Vendelín. Ty, Vendelín jeden. Teraz na to musíme inak. No, hej, hop. Pekný, ale obrovský. Teraz si môže orol prísť. Bé. Teraz nie je čas na schovávanie, ani rozmýšľanie. Teraz to musí pekne lietať. Pekne, nech to pekne lieta. A ty, Vendelín,
ty tu radšej zostaň. Na, hotovo. Teraz si už poradíte aj bezo mňa. Idem domov. Ale mne bude za tebou smutno. Vieš čo? Ja ťa aspoň kúsok odveziem. Dobre? Tak dobre. Súhlasil trsteniarik. A ako tak leteli, vyzeralo to, ako keď na hladinu padá jemná hmla. A keď sa hmla stratila, bolo na oblohe vidieť súhvezdie, ktoré ľudia volajú Orol. Preháňal sa okolo neho celý húf mráčkov, baránkov, ale on si ich radšej ani veľmi nevšímal.